ako najlepšia z tejto kolekcie sa dostala katalógovým číslom 27. Ako druhú najlepšiu z tejto skupiny označil krávy katalógové číslo 18. Rozhodca uprednostnil pred ňou tie predchádzajúce zvieratá. Katalógovým číslom 24. Rozhodol pre tzv. Rýchlu elimináciu. Kolež dostal napokon tie 4 kravy, ktoré označil ako najlepšie v rámci tých jednotlivých skupín. The winner is this cow, because I think is the best one, and the second one in this list. And the third is this.
krávu číslo katalógu 29, ako druhú v tejto skupine označil krávu 37 a ako tretiu označil krávu z katalógu 32.
Rozo sa vybral ako žampiovku najstaršiu krávu tejto výstavy, krávu, ktorá je v 5. laktácii. Podľa rozhodcu to je úžasné zviera, ktoré dokáže v takomto veku mať takúto figúru, vynikajúci rámec, rovná kráva, na svoju laktáciu perfektné veľmi. Aj tie končatiny,